Takže čaute ľudia, dneska si ideme zahrať challenge čas 3, takže veci, ktoré by som obvykle nebral. A má to celkom úspech, jak pozerám. Takže bol by som rád, keby sme na tomto videu, no vlastne na tejto challenge dá sa povedať, by sme dali dokopy takých 10 lajkov, aby to bolo dosť dobré. Takže ja sa aj práve idem pozrieť, že jak je na tom dobre môj kanál. Dajte mi chvíľu. Čakaj. Čakajte. Celkom fajné zhľadnutia, jak tak pozerám. Vlastne v tejto challenge ide o to, že budem brať veci, to platí iba na zbrane, na hilne, že ktoré by som obvykle nebral. Takže napríklad dám príklad, hej, že berem si vždycky M-ku a pompu. A namiesto M-ky si napríklad zoberiem SMG-čko, toto sú preset. Alebo a namiesto pumpy si zoberiem napríklad taktikálku. Tu máme preset a taktikálku, jupi. Sa teším. Pištolku moc neberem. Pedy... A pedy to neplatí vlastne za movement, dá sa povedať. Už tu máme nejakých hráčov. No. Dead. Čakaj, teraz to tam bola. Ty kokos, jaký klač. To som ešte nevidel. Uf. Ja som hlúpy. Ja neviem, čo je za mnou. Ja tu už nechcem hráčov, ja ich mám dosť. Sa vás bojím, kamo. To dám, tak som frajer. Dámy a páni, tak táto situácia je dosť, dá sa povedať, že zakempená. Tu sú asi dva ľudia, jeden je bod a druhý je hráč. Ten hráč tu kempí a ten bot neviem kde je. Si už ho zabil. Počujem toto, jak stalo pickaxovanie. Push. Kokos. V takom stresi.
No. Paťo? No halo, môžem ísť s tebou? Hej, môžeš. Okej. Ja práve aj natáčam video, tak môžeš pozdraviť. Okej, čaute ľudia. To je strašne tu napínavé, ty kokosa, nevieš jak. Idem sa vačnúť. Aha. Si začal, hej? Začal, hej? Tak poď, ukáž sa. Hop. Ty vidíš cesto? Ne, trochu. Niekedy. Ešte máš- to presane. Ma tu štve. Neviem si všetky, no bo on tam dal ďalšie smolky. Veď ja pozerám. Nie, ja neviem, kde som. Ďalší prišiel. Však ja pozerám, ja som zaseknutý. Tak nie som. Tak. Bu. Merry Christmas. I give you my heart. Ty ma netrafíš. Last Christmas. Ja mám veľmi málo nabojov. Never backstage you, never you Zober are. si M-ku, aj shotgunu si novú Ale zober. ja hrajem takú challenge, vieš? Akú? Počkaj. Ne, kamo. GG's. Akú tuto si hral? Že Minihru? nemôžem brať veci, ktoré by som obvykle bral. Že napríklad, že hrajem väčšinou, že M-ku a pumpu a boltku. A teraz namiesto napríklad M-ky si môžem zobrať SMGčko. Hej? Ale Ja? nie M-ku. Všetko namiesto pumpy, boltky a M-ky. A na healy to neplatí. A keď chceš dať aj novú challenge, tak poď. Daj ready, keď toto chceš. Okej. Daj sitting. Toto bol moje kombo zo Chapter 5 Season jednotky. Čo ukážem moje kombo zo Chapter 5 Season jednotky, akože ja ti ho iba poviem. Lebo nechcem, aby som ním hral, lebo je také trošku noobské. Že tá, čo mala tú mytickú Scaru. Nisha. Hej, Nisha. Biela verzia, k tomu ten štít z Battle Passu, jak bol navrat Chapter 1. Tak ten backbling od tej rytierky. Bielo-zlatý som mu dal, či aký. A potom k tomu ten jej pickaxe. To bolo pekný kombo, dosť. A ešte by si mi vysvetlil tú challenge, lebo troška som nepochopil, vieš? No, že... Ty čo hrávaš väčšinou? Pumpu, airko, boltku. No. Tak nemôžeš brať boltku, pumpu a airko. No akože M-ku. Ja musím proste teraz hrať, veci, čo... ktoré by som normálne nehrával. No hej, tak. Dobre, chápem. Keď to porušíš, tak musíme ísť do lobby. Neboj sa. Ale nie, že padnem na miesto, padne mi moja obľúbená shotgun a pri mne ktorý bude mať Jarko, nie? Tak máš smolu. Ale väčšinou na spawne padá tácka, tu ani hrajem moc skôr hrajem. Takže to je taká výhra kus. Ani ja v buildoch nehrám. Prosím. Dobré veci. Boltka! Tak to sa mňa robíš akože srandu, ne? A taktikálka.
Tak ty máš A aj šťastie. SMGčko, ktoré nehrávam. Tak ty máš šťastie. 8Gčka sú také korony, ktoré on nehráva. Dávajú, že pidi damage na diaľku a to mi moc nevychádza. Ale na healy a na movement to neplatí, hej. Okej. Idem preč. Ani mám ešte ani jednu zbraň. Mám iba samé trapky. To je proste M, ale ja si nemôžem zabrať, takže ďakujem. Dobre, to debil. Môžem si toto zobrať, lebo ja toto Áno, nehrávam. no to nik nehráva, to sme Dobre, capem na input report. Jak sa volá? Bištík taký. Leon, Peleon. Čo? Krak? Kaj tam ešte nejaký... No, GG. Nevadí. Ešte nejaký... Nitro, či jak sa volá. A musíme to vyhrať? No... Práve ja už by som aj ukončil video, lebo ja to robím na časti, lebo... Vieš, proste takedy nemám čas a proste musím ísť tak, nechápeš. Poďme ešte jedno kolo. Len si dám lepší skin. Ale... Mne YouTube renderuje do 15 minút a už je tam 1:47. Aha. Dobre. No tak asi je koniec videa, takzvané. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a môžeš sa aj ty pozdraviť. Čaute. Čau.